Rip a Petor, čo? Nechápem. Když počkáš, tak možno uvidíš i zlaté prasátko. Akože nejesť. No a on má strašne dlhé prsty. On má takéto prsty. Tak a tak ešte, tak to má prsty. On tie, takto to dokáže, ja tak ruku nevykrúcim, chápete? Ale neskutočné, nádherné jazzové akordy. A ja by som si to chcel učiť hrať na gitaru elektrickú. Ale čo je hlavne, čo je veľmi dôležité, že chcem... Potrebujem nájsť tu tej elektrickej gitare nejaký taký ten jazzovejší sound. Ale bojím sa, že z tejto gitary, z tohoto typu tu asi nedostanem. Tak chcem si kúpiť, to vy viete, že to chcem už dlhodobo, ale DIY, proste ten typ Les Paula, ale ešte je iný. A tentokrát to majú v Musicery, len to už stojí 150 eur. Ale... Dosť sa mi to pozdáva, ja vám to zazdieľam. Musiker. Že neviem, možno, že si to k 50-ke. Budem mať 50-ku, tak si to asi k 50-ke kúpim. A ja to len nájdem, lebo ma to celkom zaujalo, lebo Musikeri toto nemali, ale odkedy to má Toman Music a Harley Benton s tým vyšiel, s tými gitarami, tak... Elektrické gitary, to by mohlo byť, myslím, že to tam bude. Ale tu nájdem ako DIY. Elektrické gitary, všetky tvary. Tu by to... Aha, tu je to. Tu je to. Je to dokonca, čo ti drbe, veď bola 150 eur, už je to 175 eur. Čo sa zbláznili, to je veľa. Ale ja vám to pošlem. Ale to je veľa, to je strašne veľa, 175 eur. Čo im drbe? Však to stálo 150. Jak bol Black Friday, tak dali akože 170... Pane Bože, ja jemne z týchto firiem. Ojebávackých všetkých dokopy, jak sú. Ale páči sa mi, je taká podobná Lucille, čo mal BB King. Lucille. Ale za 175 eur to už si kúpim Harley Benton v celú gitaru. Pre zaujímavosť vám to pošlem, aby ste si to mohli pozrieť. Pre zaujímavosť. To si nevedel Benusa, natiahanie ruky cez prvý 7 prascov, ale to sú gitaristi, ktorí ja ako so svojimi prstami som reálne rád, že dokážem chytať akordy aj netradičnejšie a naozaj ja s tými prstami proste som skôr typ toho bluesmana, ktorý proste chytí tie vytáhnem strunu až do oného, do Rumunska, ale typ gitary, čo sa mi páči, vám pošlem. Toman Music. Harley Benton je to. Harley Benton, elektrické gitary. A je to semiakustické gitary. Dám to na evra. Mena. Prečo mi to furt dáva sem, keď tu chcem euro? A tu sú napríklad, že za 201 euro Harley Benton, táto, Cherry Vintage sa mi páči. A tu už je to, že semi-akustik. A toto už sú také jazzovejšie gitary. A je to za 201. Harley Benton sú, začínajú byť, alebo sú už fakt, že celkom kvalitná značka. A majú veci od tých najdrahších aj po tie najlacnejšie. A tento typ gitary sa mi celkom páči. Když by si měl ten DIY set, tak by byl, že stavení... No jednoznačne. Dokonca z neho chcem robiť aj... Z neho chcem robiť aj video.
Chcel by som použiť tentokrát...